time. Everyone signed their life insurance policies? Čau, ty borci, tu je ešte Majo. Ja ako dôvodu sa mi vypol komp, takže... Takže som dal pauzičku. A som tu znova. A mám chud na takúto šialenosť, takže tak. Try to keep yourselves in one piece. I don't mind a new ride. Čau Robo, to z nejakého dôvodu sa mi vypol komp, takže... Ja to sám neuhealujem z toho brigáda, len to nemáme healera toho druhého. Piče, to prdele je s tým. Kurva. Teraz aby ste chápali, ja hram healera, hej? Pokiaľ nepoznáte Overwatch, keby ste mali otázky k tomu, tak sa kľudne pýtajte. To je taká šialenosť, ja som to kedysi strašne veľa hrával. Bohu, ma to baví, dobre to je. Tak raz za čas, proti tým realistickým strieľačkám je to dobrá šialenosť toto. Pokapali sme tam. S týmto healerom to neobs... Ten druhý healer nám, chýba nám healer. Len toho druhého healera, čo máme, to není healer. To je skôr taký tank. Kokos, keď to dáme s touto partičkou, tak to bude iné prekvapko. Ty kokos. Táto Symmetra to hrá dobre. Len tá baba, čo tam skáče, ten to hrá dobre, no. Fully healed, of course. Počkaj, musím posunúť klávesnicu.
Aaaa, ušli mi všetci, škoda. Someone's looking out for me. To nedáme. Škoda, tento posledný healer nám chýbal, ten napravo, čo je úplne. Ten panáček je bol iný, tak by sme to aj dali. Čo je Cezarito? Ešte nejdeme von. Toto je panáčik. Reaper! Ja nie, dobre vidieť, ale tu je. Ja som hral veľa Overwatch na figurky. Ja som nejde moc na toto, to mi brácho dal. Reaper! Pekné videa vlastne s Reaperom. To pochválim. Čakaj, keď tu sú ešte. Sú, no. Toto je brutálny panáčik, to je brutálne DPS-ko. Útok! Kokos, tu som ich rozsekal všetkých, ty kokos, krása. Tam som ich dobre nasypal všetky. Jak to išlo? Čiže dám preč ten čat, nech to tam nevisí. Čo je Cezarito? Nejdeme von. To som dal to isté? Á, nie, to je druhé. Celý tým. Toto bolo epické, no. Sa mi podarili. Niektoré hry sú tam pekné, že tam mám vlastne tie savey. Škoda, že mi tie staré nezostali. To bolo čo? To bola tá Ashe. Toto bolo tiež pekné, no. Tu sa dá tiež dobre zahrať. Ako na to hra je zložitá, ale je to mega. Čistá krása. Čo za to potrebuješ von? Ja s tým pôjdem. O, super, díky. Ačkaj, tu by som si mohol. Together we are strong. 5, 4, 3, 2, 1. Co prdele?
broken. Čekaj, kde vôbec ten stream?